Dlhšia alternatíva, ktorú na meranie výšky v telocvični máme, nalepíme si meter na stenu, dieťa vyrovnáme tak, aby sa petami dotýkalo kraja, nadýchne sa, lopatky, odmeriame výšku, odčítame z metra a zapíšeme s presnosťou na 1 cm. Školy, ktoré majú antropometre, majú to jednoduchšie, odmerajú výšku dieťaťa opäť s presnosťou na 1 cm a zároveň môžu odvážiť dieťa. Školy, ktoré nemajú antropometer, využijú klasickú váhu. Hmotnosť sa meria na desatinu kilogramu, čiže 23,4.